Odchádzali sme v čase, keď Spojené štáty vypli spravodajské služby Ukrajine, takže vlastne tie pocity boli také zmiešané. Nevedeli sme, ako sa bude situácia vyvíjať. Sme si nainštalovali apku, ktorá vlastne nám bola odporúčaná o leteckých poplachoch. Tak už, jak sme išli vlakom a už sme sa blížili do tej červenej zóny, tak nebolo mi úplne všetko jedno, ale po nejakom takom dni na Ukrajine už som začala aj ja, tak ako už vlastne bežní Ukrajinci, ktorí žijú v tých oslobodených, naozaj podotýkam, že v oslobodených častiach, tak už to brali tak ako takú svoju každodennú súčasť. A vtedy som si tak aj uvedomila, že oni v podstate zažívajú dennodenný taký psychický teror. Čiže Rusko vlastne neútočilo na tú infraštruktúru a vojenské ciele, útočí aj na civilné objekty, ale útočí aj v podstate na psychiky ľudí, ktorí tam ostali a žijú tam dennodenne. Keď som rozprávala práve o tej psychickej nejakej traume, ktorú obyvatelia dennodenne zažívajú, tak myslím si, že táto pomoc je veľmi dôležitá. Ona ešte bude dlho trvať, kým sa tie následky budú vlastne postupne ustaľovať a čiže s obnovou krajiny prichádzajú práve aj tie obnovy životov a v tom teda integre klobúk dole, pretože ona je tam od prvého dňa útoku na Ukrajinu, pomáha v tých naozaj najťažších miestach, kde pomáha s obnovou vlastne domov, tam, kde už boli domy totálne zničené, tak zabezpečila aj výstavbu modulárnych domov. A práve s týmto projektom sme sa zúčastnili, alebo teda sme sa mohli oboznámiť my. Stretli sme dve sestry, staršie dámy, ktoré nám naozaj rozprávali o tých prvých dňoch útoku. Bolo to v Irpine. Vlastne všetko to, čo sme poznali zo správ, hej, že ja mám pocit, že poznám každé miesto na Ukrajine, nielen na mape, ale aj vlastne zo správ. A rozprávali nám samozrejme, ako to bolo, ako to prebiehalo, ako sa vlastne zachraňovali, susedia si navzájom pomáhali. Celý čas som rozmýšľala, že mne jedna z tých dám fakt pripomínala, že moju babku. Ja som si hovorila, že teraz som sa takto mohla rozprávať so svojou babkou, že som videla tú podobnosť, ktorú máme aj ako národy, aj ako úplne obyčajní ľudia. Tak vďaka naozaj Ukrajine a vlastne tej ich odolnosti, že ešte sa nerozprávame s našimi babkami práve o tom, ako unikali. Ako spoločnosť ESET už sme na Ukrajine prítomní, 20 rokov. Hej. Naozaj tak výrazne sme pomáhali s bezpečnostnými riešeniami pre Ukrajinu, pre jednak firmy, domácich používateľov, ale aj pre vlastne inštitúcie. Už v podstate od roku 2014, keď tá invázia na Ukrajinu začala, naozaj vtedy a od februára 2022 sme kľúčovým dodávateľom bezpečnostných riešení pre cybersecurity na Ukrajine, a teda nielen pre firmy, pre domácich užívateľov, ale aj pre kritickú infraštruktúru a inštitúcie. Takže vlastne sme radi, že Ukrajina s nami počíta, my s ňou počítame tiež. A
čisto aj z takého profesného hľadiska, ako Ukrajina je momentálne a už teda nejakých tých 10 rokov je terčom všetkých bezpečnostných hrozieb. Takže aj na Ukrajine máme svoje tímy, ktoré pomáhajú vlastne riešiť tieto hrozby. Tak ja hlavne si myslím, že Ukrajinci a Ukrajinky sú takým tým nezlomným národom. Asi som takúto nezlomnosť ešte v iných národoch, a to už teda cestujem celkom dosť, nevidela. Aj toto je niečo, čo obdivujem. A keď sme teda aj prichádzali do Irpinu, tak tie obrázky, ktoré som si pamätala, boli to síce tie isté miesta, ale Ukrajinci to za tie 3 roky naozaj dokázali obnoviť a myslím si, že aj tak keď sme sa rozprávali s ľuďmi, tak nám hovorili, že vlastne ako náhle sa dalo prísť späť do mesta, tak prišli a hneď začali vlastne s obnovou dostrielaných domov a teda svojho celého okolia pomáhali svojim susedom a tak ďalej. Takže po tejto stránke naozaj, že Ukrajinci sú takí nezlomní a obdivujem ich. Ja som dovtedy mala pred cestou na Ukrajinu tú česť sa rozprávať len s ľuďmi zo slovenskej pobočky. Teraz som stretla aj vašich kolegov z pobočky na Ukrajine. Stretla som Andria a Oleksiho. Mňa napríklad práve Oleksi zaujal distingvovaný právnik, ktorý nám hovoril, že dnes večer ide dobrovoľníčiť. Tak dobrovoľníčenie v našich podmienkach znamená, ja neviem, ideme robiť vzdelávacie kurzy, alebo niekto sa ide zbierať odpadky do lesa a tak ďalej. Všetko dôležité, samozrejme, činnosti. Oleksi chodil zostreľovať drony, takže aj to je forma dobrovoľníctva, ktorá teraz na Ukrajine je potrebná. Aj Integra sa posunula naozaj v pomoci. Už sa viac menej ste sa mohli presnúť aj do oblasti, kde sa to niekedy nedalo. Takže veľmi vám v tom držíme palce. Budeme sa snažiť pomáhať aj naďalej. Budeme sa snažiť podporovať vaše programy. Naozaj nás zaujali nielen tie programy humanitárnej pomoci, ale aj jednak psychosociálnej pomoci a jednak takého návratu ekonomiky tým, že vlastne poskytujete nejaké granty pre malých podnikateľov, alebo myslím, že to boli ženy podnikateľky, takže to si fakt vážime, že aj sami pomáhate Ukrajincom a Ukrajinkám, aby si naštartovali ten svoj život, aby sa vrátili do normálu, a to prajem vlastne aj všetkým ľuďom na Ukrajine, aby mali taký naozaj už normálny život, taký ako keď sme sa rozprávali s jedným z našich kolegov, ESET Ukrajina, mal 24 rokov, volá sa Nikita a on už tak večer po prvom dni konferencie, keďže sme prišli na konferenciu, tak hovorí, že on už si len želá taký normálny večer, hej, že nie je taký, že príde hodina, kedy už musí naozaj odísť, pretože platí zákaz vychádzania, alebo sa rozozvučia sirény,
že on chce len tak, že on prvý večer po ukončení vojny snáď prežije celý vonku. Že tak želám to nielen Nikitovi, ale všetkým ľuďom na Ukrajine.